12 hodín, 12 minút, krásny čas. V Rádiu Aktuál, ako sme už avizovali, je náš dnešný host Robo Halák. Robo, ako sa cítiš v štúdiu Rádia Aktuál? Tak úplne úžasne, toto je nové štúdio. Máte tu zapnutú klímu, takže to je úplne perfektné. Takže to sa teším, že sa tu teda naozaj nepotím, aj keď mi bolo slúbené, že sa budem pri vás potiť, tak ešte to nezačalo, ale nepochybujem, že asi začne. Začne, ver tomu, cítim sa tu veľmi dobre. Super. Robo, teraz sú divadelné prázdniny. Ako to, že si tu, že si v Bratislave, že nedovolenkuješ? Tým, že sú divadelné prázdniny, to znamená, že by som mal mať voľno, ale nemám až tak voľno, ale zase nemám až tak veľa roboty, takže divadlo máme, dá sa povedať, že zatvorené, alebo sa tam niečo prerába, sa tam dávajú tie priestory dokopy a javisko, ale budeme skúšať, budeme robiť 19. augusta ten muzikálový festival v Brusne, Jozefa Bednárika, takže budeme to skúšať. Takže vlastne preto som tu a neviem nikam vycestovať, lebo ešte okrem toho aj točím, takže vlastne musím byť tuto niekde na blízku, tak preto som mohol prísť. Ja som veľmi rád, že ste ma pozvali sem k vám, takže mal som to po ceste, tak veľmi dobre. Tak si odskočil. Tvojou domovskou scénou je nová scéna, tá má divadelné prázdniny. Mnohí ľudia si myslia, že keď sa povie divadelné prázdniny, tak tie prázdniny sú naozaj tak ako tie školské. Je to tak? Tak svojím spôsobom áno, ako keď niekedy sa stáva to, že sa skúša aj cez prázdniny, keď ja neviem, že sa chystá premiéra na september, na október, tak sa už, ja neviem, polke augusta začína skúšať, takže tie prázdniny nie sú teda celé, ale mám zo pár kolegov, s ktorými sa stretávam aj teraz stále pri divadle, s Palkom Topolským, napríklad veľmi radi sa stretneme, ho pozdravujem, mal som odkázať, že to je môj herecký vzor, tak ja odkazujem, áno, to teraz počúva, takže je to môj herecký vzor, môj kolega. A takže napríklad aj s ním, alebo so Števom Koškom, a plno mladých ľudí, alebo aj s svojím manželom sa sem tam tak nejak vidíme, s Maťkom Kapralikom, to je môj kolega divadelný. Takže sa tam niekedy tak zvykneme stretnúť. Takže ono sú aj prázdniny, aj nie sú prázdniny. Ľudia sú po dovolenkách, oddychujú a vlastne potom robia 10 mesiacov v kuse, tam nepoznajú soboty, nedele, takže vlastne tieto prázdniny máme, pretože my aj sobotu aj v nedelu robíme. A kedy to tak naplno rozbehnete? Myslím si, že oni chystajú, teda tí mladší kolegovia chystajú premiéru, myslím, že v septembri. Áno, ja musím doplniť, síce mladší, ale aj tak trochu aj starší, pretože môj manžel sa už neráta medzi tých mladších a on hrá v tom predstavení, ktorý chystajú mladší. Takže oni to aj myslím, že premiéru majú v septembri a myslím, že začínajú trošku skôr, v auguste už začínajú, nie už koncom augusta. Takže takto a potom začíname skúšať muzikál Mamma Mia. Úžasný, strašne sa na to teším. Áno, tiež tam budeme aj s Maťkom spolu, no takže a tam máme premiéru myslím v novembri, takže to potom od toho septembra ideme ako naplno. A o muzikáli Mamma Mia sa určite budeme rozprávať aj pred jeho premiérou. Ale teraz sa, Robo, rozprávajme o tom, aké je tvoje leto. Už si povedal, že točíš, že máš nejakú prácu. Čo nové ťa čaká? Čo točíš? Prezrad nám. Vieš čo, neviem, či môžem povedať, v akej televízii to točím. To nemusím. To nemusíme povedať. Tak je to proste jeden nový seriál, volá sa, že Vlci sa volá, to hľadám, môžem povedať. Žehrať vlka. Budem hľadať vlka, áno. Ono je to dosť také ako, že to bude veľmi zaujímavý seriál, lebo on zabrdne aj do takej tejto našej politiky. Hej, že bude to z prostredia napríklad, že z najvyššieho súdu. Hej, že budú tam tí vysokí predstavitelia a ja zmenie bude aj o tej korupcii, ja tak budem, že toto je spravodajské rádio, takže tento projekt by mohol byť akože zaujímavý pre poslucháčov Rádia Aktuál, lebo naozaj podľa mňa sa bude ťať do živého. Bude to mať 40 dielov, myslím prvá séria 40, potom ďalšia séria ďalších 40, čiže 80 dielov dokopy. No bude to veľmi zaujímavé. A podobnosť s postavami bude čisto náhodná. Určite. Nie, myslím si, že ono sa čerpalo z toho, čo tu je, lebo naozaj, čo sa túto v tejto našej politike deje, tam je z čoho čerpať. Ako to vyzerá, keď sa pripravuješ na nejakú úlohu? Koľko ti to trvá? Si hovoril 80 dielov, budeš v každom jednom z nich? Nie, myslím, že nebudem v každom jednom, ale koľko to trvá? No podľa toho, koľko máš obrazov na ďalší deň, alebo teda keď máš, točíš každý deň, tak vlastne točíš cez deň a potom prídeš večer domov, v noci si to natlačíš, tie texty na ďalší deň do hlavy, čiže spíš tie 2-3 hodiny maximálne a na druhý deň ráno o 6 už ideš a točíš to, ale to keď máš tie plné dni. Uh-huh. Hej, ale no pokiaľ sa to nenaučíš, no a niektorí herci to dokážu rýchlo sa naučiť, tie texty, niektorým to ako mne trvá dlhšie, čiže musím to naozaj mať, lebo teda tá výroba je veľmi rýchla. Tam sa točia, neviem, obrazy za jeden obraz sa robí na 20 minút, hej, že to treba urobiť a
tam nie je čas proste, že toto som sa nenaučil, toto neviem, tam treba ísť. Spomínali sme, že ťa budeme vidieť v novom seriáli, ktorý sa bude volať Vlci, teda nebudeš hrať Vlka, to už vieme. Ono možno, že sa bude volať inak, ale zatiaľ to má takýto taký pracovný názov, ale neviem, že či to bude mať až tak, že to bude mať takýto názov, to som si není istý. Ale pripomeňme našim poslucháčom, kde všade ťa mohli vidieť, okrem javiska, okrem dosiek, ktoré znamenajú svet, v ktorých seriáloch sme ťa mohli vidieť? Myslím, že prvý taký bol ten druhý dých, v tom som začal, potom bolo Burlivé víno, Divoké kone, Zoo, asi v týchto, takto by som to rýchlo povedal. Potom boli nejaké tie kriminálky, ktoré sa točili, asi takto by som povedal. Čiže druhý dých, Burlivé víno, tam som mal takého nepodareného primátora, potom ktorého ma zavreli do basy, hej, čiže tam som skončil skorumpovaný primátor. A spájali si ťa ľudia s postavami, ktoré si stvárňoval? Že keď si prišiel, dajme tomu, na benzínovú pumpu, a to je tento, ho nemám rád. Vieš čo, nie na benzínovú pumpu, nie, ale túto Agi akurát otvára otázku, tak tam môžeš rovno prečítať som dostal takúto otázku. Áno, tak to tam aj prečítam. Dobrý deň, chcela by som sa opýtať pána Halaka na to, že s akými ohlasmi sa stretáva, keďže hral negatívne postavy? Keďže je sympatický, dostáva aj zaľúbené správy od fanúšičiek, alebo to ide mimo neho? A ešte dodám, bola som na ňo prednedávnom v Náveselej vdove. Pozdravujem štúdio, vaša poslucháčka Zdena Bodnárová. No tak pani Bodnárovej Zdenke odpovieme. No tak áno, spájajú si ma s tým, naozaj stalo sa mi asi dvakrát. Že, a nebudem to konkretizovať, teda kde sa mi to stalo, ako sa mi to stalo, bol som v jednom takom nákupnom reťazci niečo nakúpiť a taká jedna akože silnejšia rómska spoluobčianka aj s takými šiestimi malými deťmi tlačilo veľký nákupný košík úplne plný, ma zbalala. A ja som vtedy robil, myslím, že to Burlivé víno toho primátora zlého. Tak ona normálne po mne tak vyštartovala, len našťastie ma nedobehla, lebo bola tak veľká, ale ona ma nadávala mi v tom reťazci vnútri a vybehla za mnou až von, ja som normálne utekal preč, a ja som ani nešiel nakúpiť, lebo tá po mne, že proste mi urobí niečo zle, tak vyštartovala po mňa. Potom raz som takú jednu príhodu, veľmi milú, tiež s týmto budem vínom, tam ma zavreli ma teda akože do väzenia, už som zmizol z toho seriálu a po nejakých dvoch týždňoch, po tomto dieli som vyšiel von na ulicu z bytu, z ktorého bývam a stretol som poštárku, ktorá ma nepoznala. Len ako Roba Halaka ťa nepoznala? Ona ma poznala ako tú postavu. Tú zlú postavu. Teraz ma zbadala, ona si myslela, že ja som v base, teda ako tá postava. A ona tak, že vás pustili? Ježiši Kriste, to sa zás domotá. Ja to už nebudem pozerať. A tvoj komentár? A ja som ako najprv nechápal, že odkiaľ ma kto pustil, čo nebude pozerať. Potom mi to pomaličky začalo ako dochádzať, že teda áno, že áno, ma normálne vytočená, že ako to, že som vonku. A s Robom Halakom sa budeme rozprávať aj po krátkych správach v Rádiu Aktuál. Ak sa ho chcete čokoľvek opýtať, píšte nám na studio@radioaktual.sk alebo aj formou SMS-ky 0905 553 663. 12:21, Erik Nemec a správy Rádia Aktuál. Presne tak, počúvate Rádio Aktuál, rádio, ktoré sa s vami rozpráva. Dnes sa s vami rozpráva Michaela Kapráliková, takisto aj Agata Staniková. Jeden Robo dospieval a druhý Robo, a tentokrát o Robo Halak sa s nami dnes rozpráva. Robo, už sme sa rozprávali o tom, ako vyzerajú, dalo by sa povedať, divadelné prázdniny. Povedal si, že čo nás čaká najbližšie, kde to môžeme vidieť. Spomínal si nový seriál Vlci, na ktorej televíznej obrazovke. To neprezradíme, to sa určite dozviete včas aj v Rádiu Aktuál. A čomu okrem tohto sa ešte venuješ? Vieme, že si výborný muzikálový spevák, ale takisto aj muzikálový herec. Spomínal si ešte aj ten divadelný festival Jožka Bednárika v Brusne. Ja by som možno, ak do toho môžem skočiť, ja som medzi vami dvoma úplný laik, medzi dvami hercami a úprimne sa priznám, slovenské seriály nesledujem, ale zaujíma ma tá téma muzikálov, keďže som vášnivý fanúšik muzikálov a na Slovensku som v poslednej dobe práve teba videla vo Veselej vdove, nie muzikál, ale opereta a musím povedať, že to bolo skutočne skvelé, čiže mňa by zaujímali naozaj tie ďalšie muzikály, povedzme si niečo, možno aj to, ktorá úloha ťa najviac bavila, zaujala? No tak ja teraz vlastne 1. októbra bude 20 rokov, čo som členom divadla Nová scéna. A
že za tých 20 rokov, ja som to minule počítal, som to mal niekde napísané, ale to presne číslo si nepamätám, no minule, vlastne pred dvoma rokmi som to možno počítal, že koľko premiér som odohral, takže tých muzikálov bolo naozaj, že dosť a že s Myškou vieme, že teda sme spolu robili toho Krysar, že to bolo myslím, že prvé. Aj v Donaha sme spolu hrali. To bolo tiež, to bolo v režii pána Bednárika, tento muzikál. Takže tých titulov bolo dosť a že teda povedať, že ktorá sa mi tak nejak najviac. Ja som nastúpil v tom 97. na novú scénu a vlastne hneď som naskočil do muzikálu Evangelium o Márii. Som doskakoval za postavu rozprávača Jána. To bola postava, ktorá sa prišla posledná pokloník, takže patrila naozaj medzi toho Ježiša, tú Máriu a tento rozprávač naozaj tam bol celý ten čas. Takže hneď som dostal obrovskú možnosť a to bolo v režii Jozefa Bednárika, ktorý to ale on už nerežíroval, lebo to bol rozbehnutý vlak, to predstavenie išlo, len som to vlastne podskúšal a išiel som to normálne hrať do prevádzky. Takže túto postavu, tohto Jána by som si ešte rád dal a myslím si, že by som aj mohol vekovo. Hej, že teda by som ešte stále mohol byť v tom rozmezí, že ten Ján by mohol mať ešte toľko rokov, čo mám. A čo mi ešte veľmi prirastlo k srdcu, tak to bolo Vecaj Story, kde som hral vlastne Tonyho, tú mužskú hlavnú postavu. Tak, ale tých muzikálov bolo naozaj, že dosť a že ktorá tak najviac, tak dajme tomu, že tieto dve, hej, že by som povedal úprimne. Teraz budem za takú trápnu moderátorku, mohol by si nám niečo zaspievať? Ja budem teraz za takého trápneho muzikálového speváka, že nie. Dobre, môžem sa vniesť do tejto debaty a... Chceš byť trápne? Nie. Nedodám už nič. Pripojím posluchačskú otázku o tom, čo som sa pýtala aj ja. O to sa zaujíma aj pani Denisa Pierová, alebo slečna, neviem. Aký najkrajší zážitok si zažil v súvislosti s herectvom, na ktorý nikdy nezabudneš? Najkrajší, tak ja som, najkrajší, to je ťažko povedať, možno, že najvtipnejšie, najkrajší, neviem, vôbec celé to divadlo, celá tá práca je asi no, pre mňa najkrajšie, čo vlastne nič iné neviem robiť 20 je to rokov. Je úžasné, že robíš to, čo ťa baví. Áno, ako robím to a som za to vďačný, takže to je to najkrajšie, že toto môžem robiť, ale možno, že by som zareagoval, možno, že sa chcel spýtať, že najvtipnejšie niečo, no tak toho vtipu tam je naozaj dosť, hej, že hercoch a vôbec ako spevákoch a umelcoch, no tak Miška to sama pozná, že je tam teda kopec randy aj na tých skúškach, aj na tých predstaveniach. Skúsi spomenúť na niečo také. Ja neviem, raz sa mi podarilo počas predstavenia zamknúť v šatni umeleckého šéfa novej scény Karola Čálika počas predstavenia. Ja som ho zamkol a on Podarilo sa mi. No tak som vyšiel zo šatne, omylom som ho cez prestávku zamkol a on nestihal behnúť na javisko, ale potom to nakoniec stihol. Takže naozaj, že dosť. Ja musím povedať, že ja si spomínam, ty si v Donaha a hral postavu takého veľmi mladého chlapca, veď napokon ešte si aj bol mladý, aj si mladý, ale ty si sa tam tak hádzal o stenu. Hádzal som sa o stenu. Áno, nepamätáš si vôbec, to? Mal si tam taký rozbeh. Áno. A potom si sa hodil o tú stenu a to vyzeralo, že chceš... Ty si to nepamätáš? Ty si tak utekal, si chcel po tej stene utekať hore, mne to prišlo strašne vtipné. A ja som sa bála, či sa tým niečo nestane. Lebo to bolo také, že ja som tam mal takú postavu, to bol taký zakriknutý chlapec. Ja som to alternoval s Čongorom Kašajom. Áno. A to bol taký ťuťuško tento, táto postava, sa volá, že Malcolm, postava Malcolm. A tým, že to hral Čongor, tak Jožko Bednárik napísal, že Malcolm Sekereš. Aby to prispôsobil tomu Čongorovi, hej. To bol proste z nejakej maďarskej rodiny, prisťahovalci. Hej, to myslím, že to bolo v Anglicku sa to dohrávalo, alebo v Amerike. Sheffield je v Anglicku, áno. Takže to bola nejaká rodina z Maďarska, ale teda ja som tiež zostal Sekereš, aj keď som teda ten prízvuk nemal, jak ten Čongor. A viem, že takto začal, som chcel spáchať samovraždu, lebo on bol naozaj tak nešťastný, ten chlapec, tak možno, že... Neviem, on bol nešťastný. Ja som tam tlačil veľké auto, takého chrobáka vykuchaného mi tam dali. Normálne auto som dotlačil na javisku a som si sadol do neho, naštartoval. A dal som si akože prívod hadice, že som chcel spáchať samovraždu. Takže to búchanie o tú stenu, naozaj si nepamätám, či som sa tam nechcel ešte doraziť, neviem, toto si nepamätám. Je to možné, ale prejdeme k ďalšej poslucháckej otázke. Pán Halák, ste pekný, mladý muž, plný sily. Aký je váš vzťah k záhradkárčeniu? To sa pýta poslucháč Pavol. Pozdravujem poslucháča Pavla, myslím aj viem aj ktorého. Takže záhradkárčeniu. Mám dosť kamarátov, ktorí vlastnia záhrady. Zhodou okolností aj môj kolega Pavol Topolský,
Tak toto bude asi náhoda, že to je čisto náhoda, je táto otázka. A veľmi pozitívny vzťah mám, nakoľko som z dediny, z južného Slovenska, kde sme mali ako veľkú, aj máme 17-árovú záhradu, kde sme mali svinie, kačice, husy, čiže naozaj som musel sa motať. Melóny sme pestovali, papriky, paradajky, takže ja som vlastne prázdniny trávil v záhrade. Nehovorím, že celé to zase nebolo ako otrokárska spoločnosť, že som tam nemusel až tak makať, ale teda záhradu mám rád. Ale ja už teda nemám takú záhradu s paprikami a s melónmi, ale sa snažím trávnik a pekné stromčeky okolo, ako tuje a jazierko, čiže ja sa viac menej venujem takýmto záhradkám, tým okrasným. Takže k tomuto mám veľký vzťah. A napísala nám aj posluchačka Vierka. Dobrý deň, pán Halák, na obrazovke som si všimla, že ste sympatický a charizmatický. To som zvedavá, čo odpovieš na toto. Aký je váš vzťah k mladým slečnám a dievčatám? Tak nielen k mladým, aj vôbec kompletne všetkým ženám. Ja si ženy veľmi vážim. Snažím sa byť slušný k ním vždy. A ten vzťah mám pozitívny, nakoľko mám rád ženy a sa mi páčia. Ale to teraz nie je, že ženy. Vlastne sa snažím byť slušný ku všetkým. A ja musím potvrdiť, že naozaj obor je v divadla veľmi slušný. Že nemám nejaké také nejaké excesy, alebo že by som sa niekde nejak... Čak to sama vie, že teda netrpím niečím tým, že... No ona vie, ale poslucháči nevedia. Áno, tak ale tak by sa niekde možno dočítali, že sa niekde opil, že niekde vystrája, alebo niečo tak, takéto. Mne nič našťastie nejde. Ale čo sa týka žien, mám rád ženy, páčia sa mi ženy a netajím sa tým. Takže asi toľko to by som povedal. Možno poslucháčka Vierka myslela to, či nemáš náhodou problém, pretože aj mňa sa to občas pýtajú, keď hráš, dajme tomu, ľubostnú scénu, či sa nezaláskuješ. Že či to vieš naozaj odstrihnúť, že toto je daný moment, teraz sa poskávam, ale je to práca, neberiem to tak, akože je to vzťah, ale skončí to, ideš ďalej. Inak toto ma vždy zaujímalo, ako sa viete odosobniť? Vieš čo, po tých 20 rokoch, čo som tamto, kto už ide, naozaj. Tie začiatky netvrdím, že boli jednoduché, ale tak tam sa človek, že som mal, neviem, 19 rokov, keď som nastúpil, takže tá moja prvá partnerka, tak jasné, že som mal len oči pre ňu. Áno, ale potom, keď prišla ďalšia inscenácia, nová partnerka, tak to už je jak na bežiacom páse. Takže už to potom neberieš tak, už to berieš ako profesionálne, hej? Že už to neberieš tak, že by si mal nejako riešiť tam nejaký vzťah. Alebo že by ťa to malo nejako zomlieť to, že či neprepadneš tomu k tej, nesklzneš do nejakého vzťahu, hej, s tou partnerkou na tom javisku, keď hráš. Keď už hovoríme o tých otázkach od poslucháčov, naozaj nám prichádzajú. Pán Ladislav Varga, kedy si sa rozhodol byť hercom a čo ťa k tomu viedlo? To bolo ešte, keď ja som bol na základnej škole a môj nebohý otec pozeral televíziu a tam bol oznám z Bratislavského konzervatória, že sa chystajú prijímacie skúšky na hudobno-dramatický odbor štátneho konzervatória v Bratislave. A otec si to všimol a nejako si to tak nejak na to upozornil, no a ja som sa prihlásil. Tvoj otec sa rozhodol. Čiže otec to, nie, on nie sa nerozhodol, len povedal, že takéto niečo, mňa to zaujalo a išiel som. No a prvý pokus ma nezobrali a to ma nejako tak naštartovalo, že som si povedal, že sa tam musím dostať. Takže som nenastúpil ten prvý rok a nastúpil som na chemickú školu do Šale. To je ale veľký diametrálny rozdiel. To bol strašný rozdiel, nie, ale... to bol obrovský skok pre mňa. Ja som tam trpel ten rok, vlastne pol rok, lebo jak ma zobrali potom na konzervatórium, ja už som tam prestal chodiť už. Ale takže ešte... už druhýkrát ma potom zobrali a už vlastne na tú chemickú školu som sa tam ani neobjavil. Čo je ešte zaujímavejšie, Robo, prosím ťa, povedz, kam si sa pôvodne chcel hlásiť? Vieš čo, ja som sa hlásil do Prešova, to zase to bol otcov nejaký vysnívaný sen, lebo otec lietal na lietadla a proste fascinovalo ho to. A čiže on chcel mať syna pilota, tak ja som sa dostal do Prešova, tam bola stredná škola, nejaká letecká, vrtuľníky. Ja som robil príjmačky, písomné testy, to sa nejako tam posiel tu v Bratislave, potom ešte som bol aj po vojenskej nemocnici na vyšetrenie kompletne celé toto šlo a zobrali ma tam, no ale potom prišla táto možnosť sem a potom som už do toho Prešova nešiel. No takže takúto som mal zvláštnu cestu, no. To bola naozaj veľmi bojová cesta. No, bola bojová, čiže pánovi Ladislavovi odpovedám teda, že to išlo cez môjho otca, bolo to v nejakom 91. roku, kedy sa to tak nejak spustilo vo mne.
rodičia s tým súhlasili teda, že ideš študovať to herectvo? Nemali nič proti tomu, keďže ti to otec v podstate, dalo by sa povedať, okrem tých vrtuľníkov? No mama, keď si moja predstavila, že ja som z južného Slovenska, že si predstavila, že pôjdem na východ, neviem koľko, 400-500 kilometrov od nej preč, tak ona moc aj to teda neľúbilo. Čiže tá Bratislava bola pre ňu schodnejšia, čiže tým pádom aj pre otca, takže bol som bližšie. Býval som na internáte, ale tie víkendy som bol akože doma, takže s tým súhlasili, hej. Kto bol tvojim pedagógom na škole? Môj prvý pedagóg hereckej tvorby bol profesor Ivan Matulík a Alena Michalidesová, ale potom už každý rok sa nám menili tí profesori nejako, nebohý Maco Debnár, hej, pán profesor Debnár, tak ten pán profesor Janko Klimo. A potom vlastne maturitný ročník mala so mnou pani profesorka Gogálová, Marta Gogálová, mama Ivana Gogálová. Aha, no čiže tam som všetkých ešte žijúcich, ktorí teda žijú, pozdravujem ich. A tých nebojých pozdravujem tam hore a chcem sa im veľmi pekne poďakovať. No a o tom, ako vyzerá také štúdium herectva na konzervatóriu, tak aj o tom sa budeme rozprávať s našim dnešným hosťom Robom Halákom. Píšte nám na adresu studio@radioaktual.sk alebo aj formou SMS-ky na číslo 0905 553 663. A keďže je 12 hodín a 40 minút, ideme na krátke správy Rádia Aktuál s Erikom Nemcom. Utorkovým hosťom je v Rádiu Aktuál herec a muzikálový spevák, ale aj muzikálový herec. Dalo by sa povedať, že aj taký poloprofesionálny športovec Robo Halák, pretože vieme, že hráš v Mofuze a k tomu sa určite dostaneme. Ale pre malou chvíľu sme sa rozprávali o tom, že si teda študoval hudobno-dramatický odbor na konzervatóriu v Bratislave. Povedz našim poslucháčom, čo všetko musí absolvovať uchádzač o štúdium na tejto škole. No tak bolo toho dosť, neviem ako to je teraz, tie pomery sa možno zmenili, že teraz neviem aké sú kritériá a požiadavky na tých študentov, ale za teda tých mojich čias to bolo, tam bolo treba vedieť hudobnú teóriu, napríklad vedieť hrať na nejaký hudobný nástroj, na klavír. Čiže to bola taká tá hudobná záležitosť, lebo to bol hudobno-dramatický odbor. Čiže to bola jedna vec, potom tam bolo treba vedieť spievať, potom tam bolo vedieť treba nejak tancovať, nejaké ľudové tance tam myslím, že bolo treba pripraviť. A potom vlastne aj tie skúšky tak prebiehali, že z tých ľudových tancov potom tam prišla docentka, bože, teraz si nespomeniem také známe. Lindnerová, bože, ospravedlňujem sa. Áno, docentka Lindnerová, to je veľmi známa persona u nás, našej branži. Čiže ona to tak tie príjmačky tam v tie pohybové ona riadila. A potom klasika sa tam normálne vyučovala, že normálne balet. Mali sme tam profesorku Karin Alaverdian sa volala. A to sme normálne pri tyči stáli v takých elastákoch. My sme vyzerali veľmi smiešne, hej, lebo keď sa baleta postaví do elastákov, tak vyzerá dobre, ale my sme teda boli všelijakí. A to normálne, takéto veci sme my tam robili. Potom jeden ročný, že rytmus sa učil, že sme museli vyklepkávať rôzne, aj chodiť do toho, no potom pády zo storiče, ako? Polirytmia sa to volá. Áno, ja si to pravím, už to bolo veľmi dávno, tieto výrazy som ani nikdy nevedel, že teda ako sa to volalo, ale proste bolo toho dosť, že naozaj tie príjmačky trvali celý týždeň. Pondelok bola, myslím, že prvý deň tam bola tá hudobná teória, a to menej len testy sa písali z toho, ja som opisoval samozrejme. Ty sa nemal priznať po toľkých rokoch. Ale už myslím si, že môžem. Takže toto bol pondelok, potom útorok bolo nejaké prvé kolo, v stredu bolo druhé kolo, alebo štvrtok bolo druhé kolo, už ani neviem, a piatok boli výsledky. Čiže to bolo celý týždeň, som bol vlastne v Bratislave na príjmačkách, to bolo od rána do večera, tam bolo veľmi veľa ľudí. Ale ako prebiehajú tie príjmačky, teraz naozaj netuším, že čo sú, aké nároky na týchto mladých, pre týchto mladých adeptov, to netuším. To no tak zemi. Možno si teraz niekoho motivoval, kto sa možno bál, že je to oveľa náročnejšie. Ako, ja musím povedať, je to náročné, ale ak sa vám to podarí a robíte naozaj to, čo vás baví, tak to je skvelé. Agata Staneková je s nami v štúdiu Rádia Aktuál, ktorá sa smiala, keď si hovoril, že si mal na sebe tie elastiaky a stál si pri tyči. Prečo si zasmiala? Ona si mu predstavila určite. Ja mám veľmi silne vyvinutú vizualizáciu, ale z toho, čo počúvam, pre človeka, kto je možno trocha inak naladený alebo má iné talenty, povedzme ako vy, to znie nesmierne ťažko. Ako naozaj si neviem predstaviť, že by som tie príjmačky spravila. Aký človek musí byť, aby teda,
alebo aké predpoklady človek musí mať, aby sa mohol dostať na herectvo? To sa nedá takto konkretizovať, ale ja si myslím, že ten človek by mal mať nejakú energiu, že by malo proste z neho niečo ísť, aj keby možno, že nezvládal, neviem, ten rytmus, že by nezvládal tú hudobnú teóriu, možno, že by neovládal ten klavír, ale keď takéto vnútorné pnutie je v tom človeku a ten pedagog, ktorý otvára, dajme tomu, ročník, alebo ktorý mu asistujú pri tom, že teda, ktoré dieťa zobrať, uvidia ten potenciál a má peknú, neviem, prózu, že je tam na čom stavať a tak si myslím, že tá vnútorná energia, tá je veľmi podstatná v tomto obore, že mať nejaký náboj a potom na tom sa to dá nejako stavať. Keďže bavili sme sa predtým, ako sme začali tento rozhovor v štúdiu, rozprávali sme sa troška aj o vzdelávaní hercov a je tu v súčasnosti viac škôl. Áno. Myslím, že v Bratislave sú dve konzervatória. Máme štátne a máme cirkevné a možno, že ešte je tu niečo, čo... Ešte aj súkromné. A tu v Bratislave je súkromné? Áno, áno. To ani nie... A my sme pomerne veľmi malý trh a ja teda osobne za seba mám pocit, že čokoľvek zapnem všade, vidím len tých istých, ja neviem, 5, 6, 7, 8 hercov. Kde majú títo ľudia uplatnenie? No toto je ináč veľký problém, lebo teda vravíme len o Bratislave, teda, že sú tu tri konzervatórne. Potom viem, že v Topolčanoch je... V Žiline, v Košiciach, potom Bystrici je, v Nitre niečo vzniklo, tak pretože naozaj každým rokom prichádzajú tí noví a noví absolventi, ktorí chodia ako po konkurzoch a dávajú o sebe vedieť a získavajú informácie, kde sa robí aký projekt, takže naozaj tých príležitostí je naozaj veľmi málo, že tie divadlá sú, dajme tomu, plné, hej. A tu naozaj poznáme v podstate, čo sú tak mediálne známe, no možno, že tých 20 hercov maximálne, ale každým rokom vyjde 20, možno 30 hercov, o ktorých teda nevieme nič, že toto, tá kultúra tu naozaj, teda v tomto obore, a teda to sa nejedná len o hercoch, teraz môžeme sa takisto baviť o spevákoch, môžeme sa baviť o hudobníkoch, rôznych hudobných nástrojov, že takisto sú tieto konzervatória a tie stavy sú všade plné, čiže toto je prílev, to sa mrhá tým talentom a nemajú uplatnenie. Ja, ale tak to je aj v iných, mnohých iných profesiách. Určite, ale zase myslím si, pre talentovaný človek potom možno, ak neúspeje tu, tak bude sa utiekať do zahraničia za možnosťami. No ja poznám jedného, bol u nás aj v divadle, tam nejak neúspel a teraz vyhral Maďarsku nejakú superstar. Nebudem ho menovať, ale tam v Maďarsku on frčí, tam to je s ním, vymetajú všetky televízie, štúdia, niečo tam stočí, nejaký seriál. Mladý chalán, ktorý sa tu u nás nechytil, no ale Maďarsko vyhral tu superstar a nevie ani dobre po maďarsky, nejak sa to naučil, ale proste, ale ide, hej. No, keď sme pri tých národnostiach, tak ja musím povedať, že ja som mala na škole spolužiaka, volal sa Peter, nevedel dobre po slovensky, bol prijatý na školu s tým, že sa musí naučiť dobre po slovensky, rozprával po maďarsky a bohužiaľ, keďže rozprával, ako rozprával, tak ho vyhodili v prvom ročníku a nedokončil ani konzervatórium, ale naozaj teraz je v Budapešti obrovská hviezda. No jasné, vidíš to? No super, no tak asi tam niekto bazíroval na tej slovenčine, čo je teda mi divné, pretože ten Čongor stále má ten prízvuk, ale tak ale Čongor maká na sebe, ten ako precízny pedant, veľký, aj pred každým predstavením, on sedí pred zrkadlom a takto rozpráva, naozaj on na to veľmi dbá. Čiže, ale... neviem, no tak asi v ňom nevideli, ono, že teda ten prízvuk bol tak veľký, že nevideli v ňom potenciál, teda tú vnútornú energiu jeho, tak ho proste dali preč z tej školy, tí profesori a vidíš, uplatnil sa teda v Maďarsku, že tam proste nakopol, možno, že ho to motivovalo, vieš, že tu sa mu stal nejaký problém a si povedal, aj tak vám to dokážem a toho možno ešte viac nakoplo, takže ono niekedy... Aj takéto niečo, že keď niekoho... To bolo jak so mnou, že mňa na prvýkrát nezobrali, ale ja som sa tak našroboval na tie druhé príjmačky, že som si povedal, že mňa musia zobrať. Možno, že keby ma boli zobrali prvýkrát, tak ma vyhodia z tej školy, že by som si to tak nevážil. Takže ono niekedy je aj ublížiť dobre. Čo robíš rád? Hráš alebo spievaš? Radšej teda. Vieš čo, ja som teda v muzikálovom divadle, teraz sme mali tú operetu. A to je veľmi náročný žáner. Úprimne ti poviem, že radšej by som si už zahral nejakú čistú činohru, že bez toho spievania, že už mám toho spievania dosť, hej, že radšej by som si zahral len čistú činohru, lebo ja som neštudoval ako nejak ten spev vôbec. Čiže to nebola tvoja ambícia nejak? To nie, no len som dostal vlastne ponuku z operety Nové scény, to bola opereta Nové scény, spevohra Nové scény sa to volalo a možnosť vlastne tam, to bol Hrnčiarsky bál, to bola moja vlastne prvá opereta. Tam som
ukázal teda. A potom bolo, že Grófka Marica a už to potom išlo. Potom tá opereta skončila a potom sa to nejak tak prehodilo na ten muzikál. No a, ale vravím, som študoval tú síce hudobno-dramatický odbor, ale tú činohru by som si rád zahral. A hral si vôbec v nejakej činohre? Vyslovene, že činohrné predstavenie? Vieš čo, hral. Bola to taká nejaká komédia, už nepamätám od akého autora. Bola sa to, že nemocnica na pokraji a tri bodky. A to bol nejaký anglický autor a vlastne to bola taká narážka na tie naše zdravotníctvo. Že je na pokraji. Že je na pokraji. A v režii Romana Poláka to bolo. Nepamätáš si na to? Ty nevidela si to. Nie, ale bolo to veľmi také kontroverzné predstavenie, že nechytilo sa až tak u toho diváka. Bolo asi že až na pokraji, že asi to tak nejak nevypálilo dobre, takže moc sme toho nepohrali, ale hral som teda, aj na škole sme mali, ja som absolvoval tiež akože len s činohrou, hej. A čo musíš spraviť preto, aby si sa teda, keď si chceš zahrať, musíš chodiť na nejaké konkurzy, čo treba robiť? Vieš čo, nie, no tak dostaneš ponuku z nejakého divadla, že chceli by sme ťa tu do tohto a do takéhoto projektu, alebo že máme konkurs, poď sa mi nejak ukázať a režisér ťa chce stretnúť, takže toto takto je. Ale tým, že ja som vlastne v našom divadle na tej Novej scéne, že to je moje teda kamenné divadlo, v ktorom som zamestnaný, takže a je to hudobné divadlo, takže tam som viac menej v týchto projektoch, tých muzikálových alebo tých operetných, teda tých hudobných vecí. Ja som spomínala, že sa dostaneme od divadla aj k športu. A naviažem na to, pretože prišla poslucháčka otázka. Dobrý deň, je Robčo v príbuzenskom vzťahu s našim hokejovým brankárom Jarkom Halákom. Ďakujem a pekný deň všetkým do štúdia. Alan z Prešova sa pýta. Pozdravujeme Alana do Prešova. A ja som mal možnosť sa stretnúť pred 2 rokmi s Jarom. To bolo prvýkrát, čo sme sa stretli. A zhodou okolností teraz asi pred, ja neviem, kedy sme to boli na Orave s Mufuzou, asi pred 2-3 týždňami, tak Jaro tam tiež došiel aj s pani manželkou, takže som sa s ním stretol druhýkrát, ale ja od mojej rodiny, ktorú teda poznám, viem, že sme nejaká rodina s tým Jarom, veľmi nejako, ale veľmi ďaleko nejako, ale presne ten postup, kde sa to spája, ja netuším, to neviem. A o športe sa budeme s Robom Halákom rozprávať v rádiu Aktuál aj po 13. hodine. Je 12 hodín 59 minút. Ideme sa pozrieť s Erikom Nemcom, čo je nové doma a vo svete. 13 hodín 9 minút, naladené máte rádiu Aktuál. Dnes je so mnou v štúdiu aj Agáta Staniková a takisto aj náš slovenský herec, muzikálový herec, divadelný herec, filmový herec. Ja neviem, dúfam, že som nezabudla nič. Robo Halák. Robo, rozprávali sme sa o tom, čo všetko musí vedieť respondent, keď sa hlási teda na hudobno-dramatický odbor na konzervatóriu. Rozprávali sme sa o tom, že budeš točiť nový seriál. Prišla taká veľmi vtipná poznámka k tomu, že či by sa tento seriál, hovorili sme, že má taký pracovný názov a Vlci, nemohol zmeniť na názov Legálna štátna daňová mafia. To je ja dobré, viem, to je dobrá otázka, jasné. Áno, tak v podstate by sa to mohlo by sa to tak volať, možno, že to by si aj divák všimol, že teda, že chcem to pozerať, že by to mal možno, že ešte väčší efekt, alebo väčší zásah pre toho diváka, kde sa to volalo Vlci. No tak nápad to nie je zlý. Tak toto je možno nejaký návod pre tvorcov tohto seriálu, ale chcela som sa dostať k tej Mufúze, ktorú sme spomínali, pretože ty si členom Mufúzy. Ja viem, čo je to Mufúza, ale mohol by si prosím ťa vysvetliť našim poslucháčom, čo to vlastne tá Mufúza je? Veľa ľudí sa pýta, že čo to je Mufúza. Hej, akože, tak im to vysvetlím, ani že to vieme, že čo to je, len aj ten názov, že prečo Mufúza. Tak ono to znamená, že mužstvo futbalových zázrakov. Tak sa to vlastne... Jaký si ty zázrak? Áno, tak preto sa to volá Mufúza. A ja som dostal možnosť, kedy? Pred 10 rokmi vlastne prvýkrát ísť s nimi na prvý taký veľký výjazd do Soči na prvé majstrovstvá sveta umelcov vo futbale. Hej. Takže Mufúza futbal. Futbal. Áno, bol akože futbal, ale pozor, máme tam partiu, ktorá hráva aj hokej. Ja teda hokej hrávať neviem, ale chodia chalani Mufúzáci, tiež majú svoje dresy, chodia hrávať hokej. Takže môžete si ich zavolať, oni veľmi radi prídu a zahrajú si s vami hokej. René Štúr, Rasťo Sokol, naozaj je tam Tomáš Bezdeda, oni všetko to sú veľkí akože hokejisti. No ale teda to gro, to väčšie, tá celá tá partia, to je vlastne futbal. A chodíme po Slovensku, po rôznych okresných mestách, ale aj v dedinkách. Hej, teraz sme boli v Zakamennom na Orave a teraz
pri Topolčanoch, bože, ako sa volala tá dedinka, no teraz si nespomeniem narýchlo. Takže chodíme, no a boli sme v Soči a vlastne tam prišlo 16 tímov z celého sveta. Tam bola Brazília, Anglicko, Nemecko, Južná Korea, naozaj, že veľa, veľa, veľa krajín. A to bolo všetko. A naše malé Slovensko. A vlastne išlo tam o to, že títo umelci z týchto 16 krajín musia každý večer urobiť svoj vlastný nejaký kultúrny program, hej. Tak my sme tam, ja som tam spieval také muzikálové piesne, Katka Hasprová tam bola s nami, tá ona spievala. Ona má čo No, prišla ako podporiť v tom zmysle, že teda spievala, hej. S Gogim, oni vtedy s Ivom Gogálom, oni hrali tých Cigánin do neba. Takže ona, tiež, áno, ešte tam sme hrali, ty si tam hrala tú Julišku, áno, áno, áno. A teraz ti hovorím Juliška. Ďakujem. Julišku, ty si bola krčmárka tam, nie? Áno, krčmárka, Juliška. A čiže vlastne sme sa odprezentovali svojim programom. No ale pozor, my v tom 2007 sme, ja mám bronzovú medailu. My sme skončili tretí. Vy ste v Soči skončili tretí? My sme v Soči skončili tretí a ja mám, hej, ja naozaj neviem hrať fotbal. A čiže ja sa len tak tvárim, som v obrane, že ja bránim. Hej, čiže odkopávam loptu, keď náhodou ku mne príde, ale nie, no tak trošku pobehnem, takže niečo možno aj ubránim, niekedy sa podarí, niekedy nie. No ale vlastne ja mám takú istú medailu, ako má Janko Ďurovčík, ako má Braňo Kostka, a to sú chalani, ktorí všetko vedia hrať tento futbal. Mali sme tam dvoch internacionálov, čiže to sú bývalí futbalisti, čiže to bol Ľubko Moravčík, futbalista, veľká hviezda. A Ivan Vrabec tiež, teraz je trenérom, myslím, že v Senici je, čiže to boli akože legionári naši. A takže aj oni majú bronz takisto ako ja. Ty si úžasný. Perfektne. Nemôžeme hovoriť, že ty si taký, že poloprofesionál, ty si normálne, že profesionál. Profesionálny umelecký športovec, áno. Ohodnotený medailov. Medailov, áno. Môžem do toho vstúpiť, troška by som prešla na inú tému. Nehovorím, že vážnejšiu, ale možno takú, podľa mňa to ľudí určite zaujíma, mňa určite. Ako sa žije hercovi na Slovensku? No podľa tomu ktorému, ale po tej väčšine, pozor, tej väčšine ja si myslím, že veľmi ťažko. Jak sme sa pred chvíľkou bavili o tom, že teda tie školy naozaj chrlia každý rok, ja myslím, že 30-40 určite ľudí vyjde, možno aj viac. A je to veľmi náročné, že tých príležitostí je naozaj, naozaj veľmi málo. A keď už sa aj dostane náhodou niekde, že do divadla, hej, takého kamenného divadla, to je jedno, či je to Bratislava, či je to Žilina, či to je Prešove, tak tie finančné ohodnotenia, my máme tabulky, myslím, ešte z nejakého 87. roku. Hej, že, čiže tu divák bude možno poslúchať, bude možno prekvapený, keď poviem, že priemerný plat, hej, herca, keď je zamestnancom, že naozaj, že skúša každú hru a teraz tá sa skúša od rána do nejakej druhej po obede, hej, od 10. do 2. potom má 2 hodinky voľna a večer má predstavenie, sa chystá zase na večerné predstavenie, čiže on je tam od 10. od 9. rána do 10:30 večera, hej, že to je koľko, to máme nejakých 14 hodín, 15 hodín, hej, že naozaj v tom divadle trávi čas, tak ten priemerný plat je okolo 500 eur. A to je aj tu v Bratislave, hej, že to je jedno. V hrubom hovoríme? Nie, myslím, že už tak čistom by to prišlo tých 500, ale niektorí majú, teraz napríklad tým, že sa nehrá, že niekde je, že rolovné, niektoré divadla dávajú nejaké, že tam si ten herec nejak trošku niečo nahrá, ale nie je to teda naozaj bohviečo. Dajme tomu, že ten priemerný plat si myslím, že bude niekde okolo tých maximálne 600 eur. A to už je taký sviatok, keď je ten plat 600 eur. Čiže keď je niekto hercom a je len v tom divadle, tak má veľkú smolu, lebo to je naozaj veľké, to sa nedá ani prežiť. Hej? A v Bratislave už vôbec nie. Čiže potom nie je iná možnosť ako povedzme dubbingy, moderovačky a to tiež a musíš mať nejaké, áno, mať šťastie. Napríklad ja neviem robiť dubbing, hej, že vôbec, ja sa tam nechytám, že táto parketa je pre mňa. Kolo, pretože si duboval v jednej rozprávke, ja si to pamätám. Počkaj, ale ja viem. Počkaj, v ktorej rozprávke? Tak Teletubbies. No Teletubbies, áno, no ale to vieš prečo som vyšiel, lebo to bol taký konkurs, môžem to povedať? Spokojne. Lebo ja som... To nás hercov volajú, že na taký casting, že poď, nahraj si hlas, my to pošleme, ja neviem, kam sa to poslalo, do Ameriky. Hej, a oni si vypočujú ten tvoj hlas a oni to vyberajú, nie my. No a teraz tí Američania dostali, ja neviem, 100 hlasov a vyberali si, že kto to bude. Ale tí Amíci nevedeli, že ja nerobím dubbing. A oni ma vybrali podľa farby hlasu
A ja som nastúpil, no ale tak Teletubby, však tam sa len tak chrochkalo, mňamkalo, no čiže to išlo, ale ináč to bol veľmi dobrý job, hej, ale odtedy som dubbing nerobil. Toto takéto môžem, také pazvuky, to by som dal, hej, ale viac to so mnou nenatoké. No a čiže toto len chcem povedať, že to musíš mať ešte šťastie, že teda vieš to robiť, alebo nevieš to robiť, potom moderovať niečo, áno, že no, musíš mať 3-4 roboty. Hej, že naozaj, že musíš robiť, a to teraz sme povedali, že si od 9. do pol 11. v tom divadle, hej, a teraz si dobre, že ešte nikdy medzi tými máš tie 2 hodiny, takže však to sama veľmi dobre vieš, že ten Maťo, tvoj manžel, Maťko Kapravi, tak ten lieta jak handra, z dubbingového štúdia, potom do divadla, potom na predstavenie, potom taká reklama, niečo, že to sú ľudia, ktorí proste spia 2 hodiny denne, hej. Aby nejako vedeli fungovať. Veď aj my vidíme Mišku Kampralíkovú denne u nás za mikrofónom. Takže... No vidíš to? A nie tam hore dole. No čo by robila doma, keď muža nemá doma? Tak ide do roboty. Správne. Potom rozmýšľam nad tým, ale tie ceny, tie vstupy do divadla, tie lístky sú dosť drahé. Kam tie peniaze idú? Veď ľudia do divadla na Slovensku, pokiaľ viem, chodia. Neviem, ako sú presne, čo stojí vstupenky v rôznych mestách, ale viem, že teda nie je naozaj lacná záležitosť, ale. A my máme napríklad, neviem, teraz ty si bola na tej Veselej vdove, to máme najdrahšie predstavenie, myslím, na Novej scéne. To bolelo. Lebo tam je celý živý orchester, tam je symfonický orchester Slovenského rozhlasu. Čiže tam máš, ja neviem, koľko? Myslím, 32 alebo 33 eur som platil. No, ale tam máš 30 členov orchestra, alebo 40, či koľko je tam tých hráčov. To musí nikto zaplatiť. Teraz tam máš celý zbor, teraz tam máš celý balet. Čiže naozaj tam, ja neviem, koľko nás tam je, 150 na tom javisku, že to je úplne plné, hej, a to niekde, a teraz to divadlo musí zaplatiť tých hráčov, lebo to nie sú zamestnanci Novej scény, že proste za každé predstavenie, naozaj tie vstupenky viem, že nie sú lacné. Tá dotácia pre to divadlo je tak strašne nízka, hej, že keď sa to rozráta na to sedadlo, to divadlo si musí dať takú vstupenku, pretože by išlo do, ako divadlo nemá zarábať, ani ono v konečnom dôsledku nezarába, ono divadlo je stratové, ale nemôže ísť do takej straty, aby ti ministerstvo povedalo, že vy ste v takej strate, že my vás už nechceme. Keď sa divadlo naopak darí, mali sme aj takú riaditeľku. Hovoríme ho teraz o divadle, kde pôsobí. Kde ja hovorím o svojom divadle. Mali sme jedno také obdobie, že tomu divadlu sa darilo, naozaj, že zarábalo, možno dalo by sa povedať. Tak sa urobila nejaká uzavierka na konci roka, odozdalo sa to ministerstvo a ministerstvo povedalo, no vám sa super darí, my sa tešíme, o to vám znižíme dotácie. Čiže keď zarábáš, je zle, keď si v mínuse, tak ti povedia, že viete čo, musíme sa vás baviť, lebo toto sa nedá takto ďalej ťahať. Čiže tamto držať, no je to veľmi náročná vec, naozaj kultúra na Slovensku to má veľmi ťažké, stále sa bavíme akože o problematike zdravotníctva, školstva, ale málo počuť o tej kultúre, že tuto je ešte nejaký problém, lebo si povedia, že tu sú väčšie priority, ktoré treba riešiť, lenže my tu 27 rokov riešime stále tie isté priority, ktoré, alebo tieto isté veci, ktoré sa nikam ale neposunuli. Takže tá kultúra neprichádza na rad ani neviem kedy. Dnešným hosťom Rádio Aktuál je herec, muzikálový herec, takisto spevák Robo Halák. Rozprávame sa o divadle, ale aj o jeho živote. Napísala nám Janka, dobrý deň, moja otázka na pána Roba je, keďže ste vraveli, že ste sa stretli s negatívnymi ohlasmi kvôli vašim rolám, aké ste zažili pozitívne, tak na túto otázku odpovie Robo Halák v Rádio Aktuál už po krátkych správach. 13 hodín 28 minút naladené máte Rádio Aktuál. Dnes sa s vami rozpráva Michaela Kapráliková, Agata Staniková a takisto aj slovenský herec, muzikálový herec a spevák Robo Halák. Robo, naozaj sme už prebrali, myslím si, že podstatnú časť tém, ale nezodpovedal si nám ešte na poslucháčskú otázku, ktorú som avizovala. Jana sa pýtala, moja otázka na Roba je, keďže ste vraveli, že ste sa stretli s negatívnymi ohlasmi kvôli vašim rolám, aké ste zažili tie pozitívne? Aké som zažil pozitívne? No tak stalo sa mi, ja teraz tiež s Mufuzou sme boli niekde a tam vlastne keď dohráme ten zápas, tak tam potom ešte máme, ja neviem, že tam spievame, vystupujeme tam na takom pódiu a robíme tam ešte taký kultúrny program. A tie obce alebo tie mestečka tak žijú, to sú nejaké hody alebo dni, keď si nás zavolajú. No a tam tí ľudia tak popíjajú a zabávajú sa a teraz ma tam spoznajú. A teraz sa mi stalo taký jeden, prišiel za mnou, tak ma tresol po chrbte a hovorí, teba tak nemám rád, tak ťa nenávidím, poď si vypiť. Čiže toto myslím, že bolo asi najpozitívnejšie, že som, ty si taká špina, ty si taký, akože nadával mi naozaj tak nevyberane.
No tak ale bol som autom, takže som si nic nevypil, ale teda strávil som s ním nejaký ten čas a tak sa usmieval na mňa a nakladal mi, aký som teda ja nepodarený, ale že mám rád. No. Takže to bolo to pozitívne. To bolo to pozitívne, čo som zažil. A teraz mi ešte mne došla taká, môžem odpovedať jedna otázka od kolegu Topolského, že som vám zabudol povedať. Pozdravujeme. Že som zabudol posluchačom povedať, že dostávame ešte aj gastráče. Že nech teda nezavádzam. Takže áno, máme aj gastráče k tým 500-600, máme gastráče v hodnote, neviem, už ako 350. Takže odkázal som mu odkaz od Topolského pána Palka. Dobre, a poďme teda k ďalšej tej poslucháckej otázke. Dobrý deň, akú hudbu počúvate, respektíve akú hudbu máte rád zo slovenských a celkovo takisto aj zo zahraničných? Tento poslucháč sa nepodpísal, ale je tu napísané, že Alex, tak možno, že to bude nejaký Alex. Akú hudbu mám rád? No, ja mám rád, ťažko povedať, ja tým, že vlastne som v tom divadle tých 10 mesiacov, že v tom roku, aj, že naozaj nám to tam hučí, tie reproduktory sú obrovské, veľmi hlučné a keď tam aj skúšame, teda to sú niekoľko hodinové palby na hlavu tých skladieb rôznych, ktoré potom večer mám človek predstavenie, kde zase len spieva, tá muzika tam hrá, tak sa snažím tú hudbu, nepočúvam ju až tak, hej, ale ja samozrejme, keď šoferujem autom, tak to rádio mám zapnuté, konkrétne teraz vaše, hej, čo som rád, že ste vznikli a držím vám veľmi palce. Takže áno, pri tých presunoch počúvam hudbu v rádiu a no, keď je dobrá pieseň, tak si ju vypočujem veľmi rád, ale že by som sa nejako konkretizoval, že k niečomu neviem nič na také odpovedať a ťažko povedať. Daj nejakú kapelu. Queen, no, Elan, Team, tieto naše, hej, skvelé veci, ktoré si rád vypočujem. Hej. A keď sme teda pri tej hudbe, tak ty si spomínal, že tá Veselá vdova, že tam hrá naozaj ten živý orchester. Ale väčšinou sa tí muzikáli hrajú tak, že sa nahrá nejaká nahrávka hudby a púšťa to zvukár, my to teda všetci vieme. Aký je rozdiel pre toho účinkujúceho, keď mu tá hudba ide z playbacku a keď hrá živý orchester? Čo je pre teba príjemnejšie alebo možno, že ľahšie? No ľahšie je každopádne, keď to máme nahraté a keď máme tie mikroporty, hej, že naozaj ten zvukár si to celé doladí, nemusím dávať pozor, že či ma ten divák počuje alebo nepočuje, lebo ten zvukár to fakt, ten náš Slavko Mareš a teda aj iní zvukári, ale tak nás naozaj potiahne a z tých reproduktorov to vyjde von. Čiže aj tá práca na tom javisku je ľahšia, lebo nám pomáha tým káblikom, ktorý máme takto nalepený, ktorý sa volá mikroport. Kdežto tuto v tej operete, tam žiadne kábliky nie sú, tam je len ten orchester v tej jame a ty. A teraz ty musíš ten orchester prebiť tým hlasom, aby sa dostávaš do posledného radu hore k divákovi. A čiže je to naozaj, tam musíš makať. Tam musíš. A vlastne som sa dostal do alternácie, tiež mi až oči vyliezli, keď som sa tam uvidel na postave Daniela s pánom Dvorským, Miroslavom Dvorským, čiže to je taký jeden obrovský tenorista, člen Slovenského národného divadla, a neviem, či ešte je, alebo už len hostia, ale to je človek, ktorý proste lieta po svete a vymetá La Scali a Metropolitan Opery, hej, že tak vlastne s týmto sa alternovať, tak som si povedal, tak toto bude teda dosť náročné. No ale myslím si, že som to zvládol, že netvrdím, že to tak spievam, jak on určite nemôže ísť ja do La Scali, hej, ale tak nejak som sa ho snažil proste nebyť až tak ďaleko od neho, aby to teda, hádam, to je dobre. Agi, však veď povedz, že ty si to videla. Fú, musím povedať, bola som varovaná dopredu, ja nie som spevák. Hej, no nie som spevák. Dal si to so cťou. A ďalšia vec, čo som sa ťa chcela opýtať, vlastne otázka aj na Mišku. Dobre, my sedíme tu v rádiu, vieme, že sú tam niekde stovky, nedovolím si povedať tisícky, možno raz poslucháčov, vieme, že k niekomu rozprávame, ale tí ľudia nie sú pred nami. Aké je to stať pred vypredaným hľadiskom? Aké to je? Miš, povedz ty. Ale ty si ho. Jak tak dobre, tak ja, aký to je pocit, vieš čo? No úžasný, keď vieš, že ty máš vlastne plné to hľadisko, tak to je fantastický pocit. Proste ty vieš, že tí ľudia prišli si ťa pozrieť a chcú ťa vidieť a chcú vidieť tvojich kolegov a vlastne chcú vidieť tvoju prácu, ktorú si ty 3 mesiace poctivo skúšal, od rána do večera sa dá povedať, a sú zvedaví na to a teraz tie prvé, napríklad ja to až tak nesledujem. Už keď sa to spustí,
to predstavenie, tak ja si tých divákov nevšímam. Lebo to je proste to rozhádže tú koncentráciu a ideš si vlastne po tom, čo... Čiže ty tých ľudí nevnímam ako masa, hej? Áno, nevnímam to, absolútne to nevnímam. A potom príde koniec predstavenia, príde klaňačka a teraz už ich začneš vnímať na tej klaňačke, už si to môžeš dovoliť, hej? A tlieskajú, ty sa klaňaš a pozerá sa. A keď tam vidíš niektorých 5, 6, 7 krát, hej, že prišli sa pozrieť viackrát na to predstavenie, tak vieš, že to je asi dobre, že tá tvoja práca má zmysel. Je to úžasný pocit, hej. Alebo to môže byť kvôli tvojej konkrétnej osobe. To už až takto neviem, pre Boha, toto nezachádzame, že až kvôli mne. Ale nie, že sa mu proste tá naša spoločná práca jednoducho páči a chce to vidieť znovu a chce si to s nami spievať. Som videl proste divákov, ktorí... Myslím, že František zase si to bol, tak tú záverečnú pieseň s nami spievali. Všetci tú pieseň spievali. Úprimne, ja ako bála som sa toho, poviem úprimne, bála som sa ísť tu do divadla, keďže ja som zvyknutá tým, že som 10 rokov žila v Londýne na londýnsku scénu. A naozaj ako klobúk dolu a ešte aj tú veselú vdovu si pôjdem určite ešte raz pozrieť, pretože super. To bolo skvelé a odporúčila som ju všetkým mojim známym, takže ako naozaj si nemyslím, že sa máme za čo hambiť. Určite nie. Robo, rozprávali sme sa o tom, že ty už tie dosky, ktoré znamenajú svet, pre teba sú vlastne už domovom. Naozaj tam už pôsobíš veľmi dlho. Mávaš po tých rokoch ešte trému? Trému, no... Ja by som povedal, že to je taký pocit zodpovednosti, že no áno, nepovedal by som, že je to tréma, nie je to tá tréma, ktorú som zažil na začiatku. A teraz, ak som hrala nejaká pieseň, boli sme tu teraz vonku, z Agi, a tiež mi položila túto otázku, a, že či mám trému. Ja som v tom 97. nastúpil a ja som dostal postavu toho rozprávača Jána v Evangeliu Márii a my sme išli na zájazd na 3 týždne do Nemecka. A ja som sa to musel naučiť, tú postavu v nemčine, aj spievať, aj hrať. To bol vstupný bonus, že vlastne toto keď dokážeš, tak ťa berieme, áno, a ja nemecký ani zaťať. Hej, čiže to sú 2 hodiny na javisku spievania v jednom kuse, hej, že tá postava toho rozprávača Jana je tam stále. No ja som to dal, naučil som sa to, no a prišli sme do toho Nemecka a moje prvé predstavenie bolo v mestečku Augsburg. A to si pamätám, prišiel už večer, to bolo tak v zime, a prišiel autobus, ja som nastúpil do toho autobusu, teraz sa zavreli tie dvere a ja si vravím, no aj koniec, ja už asi zomrem. Hej, že to, ja som mal takú trému, lebo jak v tej nemčine, keby mi bol vypadol text, tak ja sa nechytím, ja tam neviem improvizovať, proste to sa nedá. A bolo to veršované, spievané, proste, bolo to naučené naozaj tak, že som, jak zapol gombík, tak som to celé proste pustil, až za tie 2 hodiny som to vypol. Ale tam som mal najväčšiu trému v mojom živote. A potom už, jak sme sa vrátili na Slovensko a ja už som dostal možnosť hrať v slovenčine, tak už som sa nebál, lebo toto bola taká ťažká škola, že už tú trému som nemal. Miškalo si to doteraz pamätá. On mi to začal citovať pri kuchynke. Áno, tak nie celé, ale nejaké časti si teda to mám naozaj vtlčené do hlavy. S týmto asi aj zomrieš. Ale asi. Ešte nezomieraj, pretože s Robom Halákom, s našim dnešným hosťom, s hercom, muzikálovým spevákom a dalo by sa povedať aj so športovcom, ktorý má zo Soči bronzovú medailu. Som športovec, dobre. Tak sa budeme v Rádiu Aktuál rozprávať aj po krátkych správach. Je 13 hodín 38 minút. Erik Nemec vie všetko potrebné, čo sa deje doma a vo svete. Počúvate Rádio Aktuál, je 13 hodín 47 minút, o malú chvíľu bude 14 a Michailom Kaprálikom v štúdia Rádia Aktuál vystrieda Mareka Makara, ale do tej 14. tu je s nami v štúdiu aj Agáta Staneková a takisto aj Robo Halák, už som spomínala, určite všetci vedia, kto si, herec, muzikálový spevák, príležitostný moderátor a takisto ťa ľudia môžu poznať aj z našich televíznych obrázoviek. Už sme si povedali, čo všetko si teda robil, čo máš za sebou, rôzne predstavenia sme pospomínali, takisto aj rôzne filmové produkcie, ale čo ťa čaká najbližšie? Tak najbližšie, úplne najbližšie teraz máme 5. Máme, že futbal Mufu za Vrbové. Nemusíme, ale teraz deň po sobotu, jasné. A potom myslím, že teda ten muzikálový festival v tom Brusne a potom začíname skúšať tú Mamma Miu. Teda okrem teda toho, že teda točím, tak ešte začíname v divadle. U nás v divadle začíname 19. septembra skúšať. A premiéru máme 10 a 11. november 2017 tohto muzikálu. Takže toto má tak najbližšie, na čo sa aj veľmi teším. Hej, režia tam je Sveto Sprušanský,
tak to je človek, ktorý je vždy pripravený, nachystaný, takže tá práca bude určite dobrá. A kto tam ešte spolu s tebou bude hrať? Tak tie hlavné ženské postavy, Katka Asprová, Sonia Norisová, potom je tam Maťko Kaprálik, sme hovorili, myslím, že v alternácii je tam on s Peťom Sklárom, hej? Dobre hovorím? Áno, s Peťom Sklárom. Paťo vyskočil, Palo Plevčík, Darius Kočí, Peťo Kočíš, ja, Marcelo Chránek tam je. Takže je to veľké obsadenie, naozaj, že dosť veľa ľudí. Predpokladám, že sa veľa očakáva od tohto muzikálu, pretože tento muzikál je naozaj veľmi známy. Určite poslucháči vedia, že Mamma Mia, to sú v podstate pesničky skupiny ABBA. A malo to veľký úspech nielen v Londýne, ale takisto aj v Čechách. A ja veľmi držím palce, aby takýto úspech a malo toto predstavenie aj v divadle Nová scéna, ale myslím si, že Sveťo Sprúšanský, že on je taká záruka tohto. Určite, tak ja som so Sveťom robil, že Mrázika, to si pamätám, to je presne tá filmová rozprávka ruská, čo je, tak toto, on to režiroval, ale naozaj je to režisér, ktorý vždy príde veľmi, veľmi nachystaný, veľmi pripravený, má to, je to tá Bednárikovská škola. Ivánuška, ty si bol však? Áno, Ivánuška som bol, áno, aj s medveďou hlavou. A mal som ju naozaj. Ale vyzeráš dobre. Ó, ďakujem. Už keď som si ju dal dole, hej, áno. Dobre, takže vieme, že ťa čaká skúšanie muzikálu Mamma Mia. To si spomínal, že to začínate 19. septembra. Hej. Spomínal si takisto aj ten nový roztočený seriál. Už ste to začali nakrúcať, alebo nie? Áno, ono sa to už točí. Ja neviem, kedy presne sa to začalo. Ja som už mal jeden filmovací deň, teraz v auguste mám ďalší, 12. A potom by sa to malo akože spustiť už vo veľkom. Teraz sa stavajú štúdia, dokončujú sa ako interiér. Takže teraz sa vlastne využíva to pekné počasie, ktoré je, že vlastne neprší, teda pršalo, tak sa nerobilo, ale tak teraz zase dneska majú teplo. A takže teraz sa začína točiť a potom už budeme zavretí v štúdiu a už to tam pôjde vo veľkom štýle. Ja by som možno, prepáč, ešte chcela spraviť nejakú pozvánku už teda na ten september, aby sa ľudia mali na čo tešiť, v čom ťa budeme teda okrem Mamma Mie, ktorá je až v novembri, môcť vidieť. V septembri sme vytiahli teraz, pozor, my sme vytiahli sa vracia na novú scénu muzikál Romeo a Julia v režii Janka Ďurovčíka. To bolo na rok alebo na dva sme to nehrali, takže, ale neviem, koľka toho hrám konkrétne ja. A v tom septembri tento muzikál, je to francúzsky muzikál, veľmi úspešný svetový muzikál. V ktorom hráš? Knieža Verony. Čiže ja som ten, ktorý tam akože vstupuje medzi tie dva rody. Nemám tam toho až tak veľa, hej, ale ako tá postava tam je. Nie to malých rolí, áno, to je taká veta, ale nie som tam ako napríklad vo Veselé dove, že som tam v podstate stále. Tuto som na začiatku a v druhom dejstve v polke a na konci, hej. Ale je to veľmi krásny muzikál a tie piesne sú fantastické a to moji kolegovia sú naozaj, naozaj úžasní a šikovní. Takže najbližšie ťa uvidíme v septembri. Romeovi a Julii. Roma a Julia, takisto aj Veselá vdova bude pokračovať. To bude v októbri, áno, až najbližšie. A potom teda pozývame sa na tú premiéru tej Mamma Mia. Tak aby sme sa nerozprávali len o práci, Robo. Ty nejakým spôsobom, okrem toho teda, že hráš ten futbal, nedám mi nespomenúť, že máš bronzovú medailu zo srpy. Áno. A nejakým iným spôsobom relaxuješ, oddychuješ, venuješ sa, máš syna pomerne dospelého, dalo no, by sa povedať? No, bude mať 16 rokov, Adam, no, ja mám ešte darček pre neho, on to teraz počúva. A venujem sa mu, áno, samozrejme, že som s ním pravidelne, teraz ideme zajtra pozrieť moju mamu a budeme spolu na rivi. Mám tam kamaráta, ktorý to, zajtra mi to vybaví, ja som s ním volal, tak sa teším. Marek, pozdravujem ťa, a ktorý vybaví kľúče od toho veľkého rybníka a tam proste pôjdem trošku zrelaxovať. Takže sa tu motáme, chodíme pravidelne do posilňovne, tak sa nejako hýbeme a tešíme sa z pekného počasia. Na ryby, to je tvoj koniček? Vieš čo, bol, ale asi 5 rokov som nemal na to čas. Ako si nemôžeš nenájsť čas na niečo, čo ťa baví. Vieš čo, lebo tie ryby to není na hodinu. To je aj to je možno aj na 10 hodín. A 10 hodín je málo, aj 2 dní je málo už, keď si na tých rybách, hej. Ale to týždeň nemám voľno, hej. Čiže na to, aby som si išiel na 2 hodiny sadu na ryby, to sa mi nechce. To kým sa rozložíš, kým to vybalíš, kým to nahodíš, kým to potom zase zbalíš. Je to proste
Možno však nič nevidíš. Vieš, však veď máte, máte rybár, takže to vieš veľmi dobre. No takže nemal som na to toľko času, aby som mu mohol... Už keď idem na ryby, tak už chcem ísť na ryby. 5 rokov som nebol. A okrem toho rybáčenia teda a tej posilňovne, ktorú si spomínal, nejaké hory alebo niečo? Vieš čo, teraz mám také, že sadnem do auta, keď mám, že deň voľná a len tak vybehnem na stredné Slovensko alebo hocikam a len sa tak pomotám, pozriem sa tam a vrátim sa naspäť domov. Že urobím takú rýchlu otočku a takže toto mám tak, takže asi trikrát som len tak vybehol a vrátil som sa. Zajazdiť si, vyvetrať hlavu, asi niečo, tak nejak, hej, hej, hej. Robo, ty už máš po 40? Nemám. To bude mať až 4. septembra po 4 roku. Nenarážala som na to, ale hovorí sa, že po 40-ke si muži zvyknú kupovať motorky, že začínajú prežívať takú druhú pubertu. Rozmýšľal si nad tým, že by si si nejakého takého dvojkolesového tátoša zaobstaral aj ty? Vieš čo, ja som motorku predal pred 5 rokmi. Takže ty máš tú druhú pubertu za sebou? Ja neviem, ale akože teraz som dostal možnosť sa povoziť na jednej motorke a mám aj možnosť sa voziť na tej motorke častejšie, aj na iných motorkách, ale vieš, musíš mať taký nejaký vnútorný kľud. A teraz je teplo, ja preto som aj predal tú motorku, že mne bolo hrozné teplo na tej motorke. A takže, ale určite pôjdem dosť ešte jazdiť na motorke a možno, že keď sa mi podarí o rok, o dva, tak by som si nejakú motorku zadovážil. Áno. Takže tá druhá puberta ešte asi príde, tak sa teším na ňu. No a tu asi prežívaš aj teraz so svojím synom, toho, koľko si hovoril, bude mať 16? 16. Čiže pomaly vodičák? Áno, tak on už špekuluje, že auta, tak to ešte nie, ale už nejaký ten, myslím, že tu 125, že oni už to majú nejak tak povolené, takže no, uvidíme o rok, že čo bude. Vydá sa tvoj syn v tvojich šľapajách? Dúfam, že nie. Dúfam, že nie, prečo, ale ani, prečo dúfa, že nie? Vieš čo, lebo je to naozaj, jak sme spomínali, to herectvo a je to veľmi náročné povolanie. Tým nechcem odhovárať nikoho o to, ale naozaj to je. Je to tak, je to ťažký chlebík, nie je to jednoduché remeslo, ale teším sa, lebo môj syn veľa píše prózu, poéziu a ide týmto nejakým takýmto smerovaním a uvidíme, že čo z neho bude. Keby si sa mohol ešte raz rozhodnúť, išiel by si tou cestou, ktorou si išiel, alebo by si možno niečo iné si vybral? No ako sám seba poznám, určite áno, že ja som tak zásadový, že proste so mnou nepohne nikto, že naozaj by som, určite by sa to nezmenilo inak, že išiel by som touto cestou. By som to nepoznal, hej, ale aj keby som to poznal, aj tak by som išiel, určite. V Rádiu Aktuál sme sa rozprávali s našim dnešným hosťom, s Robom Halákom, takisto tu bola aj Agata Staneková. Verím, že ste sa dozvedeli prospešné veci, takisto prospešné informácie, možno aj pre tých, ktorí chcú ísť študovať herectvo, že to naozaj nie je taký jednoduchý chlebíček. Vieme, čo všetko Roba čaká. Robu, ďakujeme ti veľmi pekne, že si našiel čas a že si sa prišiel podeliť o svoje skúsenosti s nami do štúdia Rádia Aktuál. Ja ďakujem vám, že ste ma pozvali a ešte raz vám veľmi držím palce. Ja toto rádio naozaj viem o ňom, veď takto sme sa nejak kontaktovali, lebo ho počúvam a držím vám palce. Ste veľmi potrební v tejto našej krajine. Ďakujeme pekne. Rádio Aktuál. Cez deň sa s vami rozpráva Michaela Kapráliková.